Dopoludne na Infovojne s Adrianom. No a samozrejme vo dvojke aj s Norbertom Lichtnerom. Pozdravujem do štúdia 54. Dobré ráno, prajem každému. Zvlášť niektorých. Včera som sa dozvedel, ty si mi to poslal, tam náš Vladko Šnídl, ktorý nás má v zuboch, teda vo svojom krátkom príspevku na Facebooku, teda nás dvoch označil, že hráme mocenské hry a tentokrát sme sa rozhodli, že mocensky si budeme uzurpovať STVR. Z čoho tak usúdil pán Šnídl? Usúdil z toho, že moja manželka Silvia nastúpila ako personálna riaditeľka v STVR. Pán Šnídl teda zistil až teraz, že v SVP pracovala na pozícii vedúcej personálneho oddelenia, až teraz to zistil, napriek tomu, že napísal niekoľko článkov zo Slovenského vodohospodárskeho podniku, vtedy si ani nevšimol tento investigatívec, že pani Repčoková na tejto pozícii pracovala. Pracovala tam 2 roky, nastavila vlastne celé to personálne oddelenie, zoštíhlila ho, pretože v štátnych podnikoch to občas tak býva, že robotu, ktorú v súkromnom sektore robí jeden človek, v štátnom sektore robia 5-6, hej. Čiže zoštíhlila ten aparát, nastavila ho tak, že teraz funguje na veľmi dobrej báze. Podielala sa teda aj na znížení počtov zamestnancov. Mnohokrát išlo o dôchodcov 74-ročných, ktorí sa ešte zubami nechtami držali v tom slovenskom vodohospodárskom podniku a prispela teda k šetreniu peňazí nás všetkých. Na základe tohto, nie na základe toho, že sa volá Repčoková, že Repčok s Lichtnerom sedia v nejakej Infovojne, to s tým nemá absolútne nič spoločné, nastúpila k 1.1. ako personálna riaditeľka v STVR. Na základe čoho? Na základe toho, že Lichtner zavolal Šimkovičovej alebo Repčok zavolal Kaliňákovi? No nie. Podľa mňa pani Šimkovičová zistila až z tlačovej správy, že moja manželka nastúpila na túto pozíciu 1. januára. A my vraj ideme mocensky ovládnuť STVR a nabaliť sa na prachoch. Tak, milý pán Šnídl, milá pani Kernová a ďalší v denníčkoch červených, ako sa asi tak nabalíme, keď pani Repčoková nastúpila na ten post? Tabulky totiž to nepustia. Má rovnaký plat, ako mala v SVP. Čiže o peniazoch to asi nie je. Je to o výzvach. Kedysi chcela kandidovať tu do mestského zastupiteľstva, čo sa napokon nepodarilo, pretože chce robiť niečo pre spoločnosť. A keď dostala ponuku od pani generálnej riaditeľky Flašíkovej na základe toho, čo sa jej podarilo urobiť v SVP, tak chvíľu váhala a nakoniec to zobrala. Vedela, že to bude ťažká cesta. Že tam tých zmien sa musí na tej personálnej linke urobiť veľmi veľa. Digitalizácia a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. A teraz sklamem aj mainstreamové červené denníčky, ale aj ľudí, ktorí mi písali super, aspoň sa to tam vyčistí. Personálny riaditeľ má právomoci len odtiaľ potiaľ. Silvia nemôže sa posadiť a takto začať ukazovať. Ty sa mi nepáčiš, ty sa mi nepáčiš, teba vyhodím, ty si krásny, ty si môj kamarát, teba príjmeme. Tak toto nefunguje. Len to by museli investigatívci typu Kernová, po prípade Šnídl, vedieť niečo o personálnej politike. Personálny riaditeľ totiž to môže prepúšťať na základe požiadavky riaditeľov sekcií. To znamená, že riaditeľ určitej sekcie povie, no mám tu prebytok ľudí, potrebujem 2-3 prepustiť, na tomto základe vypracuje podklady personálny riaditeľ a ošetrí to po právnej stránke a po ďalších stránkach. Príjmať takisto nemôže z vlastnej vôle. Príjmať môže len na základe. Opäť sme pri riaditeľoch sekcií, po prípade generálnej riaditeľky, kedy dostane ponuku, že tohto človeka potrebujeme, treba ho prijať, treba vypracovať k tomu dokumenty. K tomu je personálny riaditeľ. Personálny riaditeľ nemôže nikoho sám od seba vyhadzovať, nemôže sám od seba nikoho príjmať. Len tak mimochodom, keby ste chceli vedieť. Jednoducho sa to nedá. Bude sa prepúšťať v RTVS, zhruba 61 ľudí, ak si dobre pamätám, bude prepustených, nie na základe toho, že pani Repčoková nastúpila na post šéfky, teda personálnej sekcie. Ale na základe vyhodnotenia nezávislej auditorskej firmy. Tento audit prebiehal od septembra, tuším, do novembra minulého roka, kedy ešte moja žena robila v SVP. Takže opäť padá, že by mala teda
robiť nejakú personálnu politiku na základe toho, čo jej povie doma Repčok, alebo jej zatelefonuje Lichtner. Takáto je jednoduchá pravda. Čiže je na poste, aby pomohla spoločnosti, hej? Je to pre ňu výzva. A nie na základe toho, že Repčok sedí. Ja by som jej mal prikazovať, ty tam pôjdeš. To nepoznáte moju ženu. Ja stojím v pozore, keď príde domov. Nie, že ja by som jej prikazoval. Pravda? Chce urobiť... Poznáš ju. Ona chce urobiť pre túto spoločnosť niečo. Hej? Ponúka svoje skúsenosti, ktoré má bohaté, lebo to nie je len tak prepúšťať hromadne 61 ľudí. To sa musí vyrokovať so sekciami, to sa musí vyrokovať s odborármi a na základe toho sa potom môže prepúšťať. Aby to bolo v súlade so zákonom. Mnohé, samozrejme, nie všetci sú spokojní s tým, že by mali opustiť peniaze, teda dobre platené miesto a budú odchádzať aj z RTVS. No ale keď je nespokojný, môže zažalovať RTVS, poprípade to dať na inšpekciu práce. Pokiaľ viem, inšpekcia práce odobrila všetky kroky, ktoré Silvia robila v predchádzajúcom zamestnaní. Čiže to robiť vie. To, že to vy neviete, že ona to vie, to už je váš problém. Najväčší ale problém, ktorý bol, a v Refresheri som si dneska prečítal, že novou personálnou riaditeľkou je Silvia Repčoková, ktorá má trvalý pobyt zhodný s konšpirátorom z Infovojny. Predstavte si, ešte aj priezvisko máme spoločné, pretože sme sa vzali. No ale najväčší problém bol, že do tej tlačovej správy išla fotografia, ktorú si kedysi dávno Silvia upravila umelou inteligenciou. Totižto oficiálne fotenie v STVR neprebehlo, bola požiadaná, aby dodala nejakú fotku. Kto ju pozná, vie, je to športovkyňa, zväčša zo športových podujatí má fotky. Nemala fotku, ktorá by bola adekvátna k tomu, k tej tlačovej správe, tak tam poslala toto len tak z plezíru. A strhlo sa, čo to má znamenať, aké je to možné. Viete, kedysi, keď ešte bola prezidentkou Zuzana Čaputová, tak sa z nej smiali, že si upravuje svoje fotky, že aby bola chudšia a podobne, čo bola aj pravda, tak vtedy všetci na týchto kritikov útočili. Na slabú ženu takto útočíte a do ženy sa obúvate. V tomto prípade to ale neplatí, pretože pani Repčoková nosí moje priezvisko, keďže sme sa vzali a rozhodla sa slobodne si... No nie je to žiadna chudera, ak ťa postaví do pozoru, tak vedia, že to je... Vieš. Moja žena je samostatne zmýšľajúca, veľmi inteligentná baba, ktorá si za svojím stojí a tú robotu robiť vie. Ja viem, že vie. Nie je to tak, ako napísal niekto, že niekto z ulice prišiel na tento post. Čiže plat má tabuľkový, taký, aký mala predtým. Štátna správa nepustí. Z čoho sa my obohatíme? My tu v Infovojne. Ako mocensky budeme vplývať, keď personálny riaditeľ nemá dosah na to, kto bude príjmaný a kto bude vyhodený? Ja sa len tak pýtam. Tak keď chcete niečo kritizovať, skúste si najprv zistiť skutočnosti, čo má v kompetencii personálny riaditeľ a čo nemá personálny riaditeľ v kompetencii. Nie je nutné. Ja som ako nereagoval som na to, písali mi aj ľudia z STV, že super, tešíme sa, že konečne niekto normálny príde. Ten post dovtedy zastával pán, ktorý už je na dôchodkovom veku a sám už videl, že to nestíha, pretože je treba urobiť digitalizáciu personalistiky v STVR, ktorá je veľmi potrebná. Treba tam nastaviť procesy. On už na to nemal, sám povedal, že tieto novinky, tieto digitalizácie, to už nie je pre mňa. Takže 3 dní som bol ticho, takmer 4 dní som bol ticho. Nech sa vybláznia títo všetci konšpirátori, ktorí idú škodiť. A potom sa len opýtam, ak niekto sa volá po moderátorovi z Infovojny, tak je mu zakázané vychádzať na ulicu? Je mu zakázané ísť do zamestnania, do ktorého chce ísť on? Alebo ako to je? To je len taká moja krátka otázka. No. Pustím vám video. Lebo toto súvisí s tým, čo Adrián rozprával teraz. Ne? A my sme to nerozoberali, ale viete, že je to obrovská aféra. Hej. Eštok si zaplatil za dovolenku 12 500. Ježiš, to je ďalší problém, ktorý... Ja to premostím, neboj sa, aj z STVR-kou, hej. No, takže toto bol najväčší problém, hej. Nie, že zlyhal profesionálne na 14 úrovniach, nie.
Zaplatil si dovolenku v hotovosti. Hej? Toto je najväčší problém. No a tento Hlina, lebo vie, že 12,5 tisíc pohromade málo ľudí videlo, čo je pravda, hej, v hotovosti, tak pozri sa, spravil videjko a ukázal nám, ako vyzerá 12,5 tisíc. Pozrite sa, hej, aká to je. Dobrý deň, ako by začali národňari, drahí Slovenky a Slováci. No dobre, ty debel, počúvať ťa nebudem, hej, ale tam bola taký štós, ja neviem, možno nejaký 10-12 cm v 50-kách, hej. A teraz 12,5 tisíc, hej, dal zo svojich. Hej, to je najväčší problém. Najväčší problém na tejto planéte. Hej. Nie je všetko ostatné veci, čo posral a neurobil a čo sa bojí a nie. To Eštok je super chalan. Hej. Ale zaplatil 12,5. No a teraz ste videli proste takýto štos peňazí, hej, nejakých 12 cm 50. No a teraz si zoberte, hej, že na propagáciu hazardu dostala Jojka 9 miliónov, nie 12,5 tisíc, 9 miliónov, Markíza 6, Teatrojka 2 a Slovenská televízia dostala cez 900 tisíc. Však lebo prečo by Huliak z Očovej dal slovenskej televízii, keď slovenská televízia má najbohatšieho a najsprostejšieho majiteľa. Hej? A to som ja a vy ostatní. Prečo by im dával? Však súkromné firmy potrebujú peniaze a nejaké byty Ficové, Fata Morgana nie. Hej? Takže 12,5 tisíc, z toho je veľký, ale veľké halo. Neukradol ich? Eštok? Nie. Ani podvod neurobil, že nič. Iba svojich 12,5 tisíc zaplatil v hotovosti. Hej. A ešte tá cestovka, a ja neviem, alebo neviem meno tej cestovky, mal by zverejniť, lebo tá cestovka sa vyjadrila, že to je netradičné, štandardné, že by niekto toľko zaplatil. No moji zlatí, hej, treba zistiť meno a k tej cestovke treba prestať chodiť. Pokiaľ svojich klientov, tebe môže byť uprdele, ako ti niekto zaplatí predsa. Hej. No tak, ak sa ti nepáči, tak treba zistiť, kto to je, čo to je, a nech to zverejní ten Eštok. A ľudia by mali prestať do tej cestovky chodiť. Ako, čo vy moralizujete do ryti? Robíte si biznis. Hej? A kvôli 12,5 tisícom takéto halov po celom Slovensku. A že za propagáciu hazardu, na propagáciu hazardu sa vyhodilo 18 miliónov, to nikoho netankuje. 18 miliónov. Čo si myslíš, koľko takých kôpok to je? Ha? Vykreténi. To sa nie je možné toto. Hej? A všetko je v poriadku. A z toho balíka slovenská televízia dostane 900 niekoľko tisíc. Ani milión nedostali. Ale Jojka dostala 9. Lebo v GNT to potrebujú. Chudáci nemajú dosť peňazí. To ste nevedeli? No. Tvoje peniaze idú na vyplachovanie tvojho mozgu. Aspoň, že si to platíš sám. Že? Slovensko. A potom, prečo ich kritizujete? No preto to. Hej? Ak chceš zdravotné sestry dotiahnuť do Bratislava, nemáš ich kde ubytovať. Čak. Ale Jojka potrebuje 9 miliónov na propagáciu hazardu. Hazardu, ktorý zničil tisíce rodín na Slovensku. A to je v poriadku. O tom sa baviť nebudeme. Hej? Budeme sa baviť o 12,5 tisícoch nejakého Eštoka, ktorý si zaplatil legálne svoju dovolenku. A toto sme my. A teraz mi povedzte, že či nie sme pokrytci. Hej? Riešime takéto veci a tie veci, ktoré sú skutočné a ktoré zasahujú do života proste 100 000 ľudí. Nie. Však Huliak si dovydieral celú vládu, hej? A potom si ho Fico tam zobral pod svoje krídlo, hej? No. A Fico hľadá 12 miliónov a tam 19 alebo koľko, 18 niečo odišlo do prdele. Hej? Jeho vlastný minister, lebo Huliak je teraz jeho vlastný minister. Tak mi povedzte, čo? Ako toto funguje? Tam 30 000 dajú tomu Teplošovi. Hej?
aby som ja kľudne spal, teda ako je to kvôli mne, alebo som kľudne spal a nestal sa obeťou hoaxov. Hej. Toto je Slovensko dneska. A čo? A teraz to nemám o tom nič hovoriť? Mám byť ticho? A mám byť rád, že nie Šimečka je premiérom? To naozaj? Ako keď sme vyšívali do toho debila z Trnavy, do toho hajzla. Hej? Prečo nekritizujete Smer? No lebo Smer nebol vo vláde, lebo všetky rozhodnutia a všetky veci, ktoré sa diali na Slovensku, mal pod palcom šialenec z Trnavy. A teraz to majú smeráci. No tak, čo? A môžem kritizovať nejakú mimoparlamentnú stranu, môžem kritizovať Baránka, prečo nie? Ale aký on má vplyv na chod štátu? Ale 19 miliónov, hej, z rezortu, ktorý je pod smeráckou patrónou, hej, ide na propagáciu hazardu. Ale najväčší problém je 12,5 tisíc v keši. Vlastné peniaze neukradnuté, nič. Žiadna korupcia, nič. Iba to zaplatilo v hotovosti. A toto je na Slovensku najväčší gól, najväčší problém, hej. A že JNT dostane 9 miliónov na to, aby vyplachovali mozgy Slovákom, to je v poriadku. No tak potom, o čom sa to bavíme, súdruhovia? Len tak mimochodom... Pozrite sa do zrkadla všetci. Koľko peňazí na propagáciu typosu dostala tá Infovojna, ktorá mocensky ovládla Slovensko? Čo? Len tak mimochodom. Mocensky. Necítiš sa dôležito, Norbert? Keď ťa Šnídlo označí. Hej, cítim sa, ale vieš čo? Bože. Rozmýšľal som, poviem to, nepoviem, ale pozrite sa, ja som rád, že to nebudem rozprávať, hej, ako nebol záujem na tom, hej. Ale pokiaľ, hej, a nasral ma oný Očovský Bača, hej. Pokiaľ, hej, dáš 19 miliónov komerčným televíziám, hej, z toho dáš iba 900 tisíc slovenskej televízie, lebo keby im dal, ja neviem, 10 miliónov ostatným, tak budem ticho, hej. Ale takto na oko to robiť, hej. A ty sa pýtaš, že či sme dostali niečo. Nedostali sme. Prečo sme nedostali? Lebo Lichtner je, čo? Pohlavný júd, hej. Bolo nám ponúknuté. Poslal som ho hlboko tam, odkiaľ vyšiel zo svojej mamičky. Poslal som ho hlboko tam, aj s celou onou, aj s celým tiposom. Hej. Nebudem od kriváka, ktorý odrbal našich poslucháčov, brať žiadne peniaze. Radšej zavriem toto rádio a idem kopať základy. Ale nebudem sa spolčovať s takouto špinou. Hej. Takže nie, že by nám nebolo ponúknuté. Ponúknuté bolo. Len som ho poslal do pečka. A to je poslal celé. Emisára. Hej. Poslal emisára. A emisára som poslal do pečka celého, hej. Ale nie jeho, ale nech povie tomuto. Hej. A nechcel som o tom rozprávať, hej, ale proste ako toto je nehorázne. A tento človek dovydieral celú vládu na to, aby dostal paprče na tieto peniaze a rozdával to oligarchom. Rozumieš? Ale on, jak u nás v relácii, jak on bude chrániť všetkých a toto, a les, a voda, a pôda, a tipos, a všetko. Hajzel jeden, Rudo. A teraz to rozdávaš oligarchom, kokos a STV a slovenskej televízii dáš 900 tisíc. A nie sú peniaze na nájomné byty pre zdravotné sestry. Ale JNT dostalo 9 mega. Však. Hej, možno už aj v Kvetináčoch zeminu povymienial na ministerstve, že? Ja. Vieš čo? To ale na to, ja vám to pripomeniem za 2 roky, nebojte sa. Aj iné veci budem pripomínať. Mám to tu a tu v šuflíku. Ja ti ukážem, ja to tu mám. Aha. Ukáž. Pozrite sa, čo ja tu mám, kúkaj. Ukáž. Čo je na tom napísané? Lupták voľby. Tak, toto je to nachystané. Za 2 roky to bude zverejnené. Nebojte sa. Všetko bude. Hej. Lebo si myslia, že ja som senožral a že mi môže skákať po hlave, bo on nie je minister, bo on nie je nejaký poslanec. No aby si sa neposral. Myslíš, že sa ťa bojím, alebo čo? Viete, presne tam, odkiaľ ste vyliezli.
chlapci. Špiny hnusné. Počúvate Rádio Infovojna.